Dobre, tak chlapci, stokrát sme si to prešli, každý vie, čo má robiť, hej? Jasnačka. Počkaj, no. Poďme. Dobre, tak no. Poďme na to. No. O tri a... akcia! No teda, také nešťastie. Prepáčte, pane, ste zranení? Áno, neviem sa pohnúť. Ja vás vyťahnem. Ó, ďakujem. Asi mám zlomenú nohu, potrebujem doktora. A ja potrebujem doktora pre autá. Doktora pre autá? To je náhoda. Jedného poznám. Koho? Brázdu. Je rýchly, spoľahlivý, lacný. Mám mu zavolať? Volaj Brázdu. Presne jeho potrebujem. Stop. Dobre, ne? A videl si, jak som tú pauzu tam spravil za to zlomenú? Ja normálne ti uverujem, že máš zlomenú nohu, hej. Dobre.